Raz-mesačnej prestávke sa priaznivci rýchlych kolies a vône benzínu mohli opäť tešiť na tento raz už štvrtý ročník majstrovstiev Európy, historických motocyklov a sidecar v jazde pravidelnosti. Uskutočnili sa v dňoch 13. a 14. augusta na Podjavorinskom okruhu v Novom meste nad Váhom. Toto neobvyklé športové podujatie sa po dlhšej obnke u nás znovu udomácnilo a žne úspech a obdiv nielen u divákov, ale aj u samotných jazdcov, ktorí sa na trať do Nového mesta nad Váhom vždy radi vracajú. V lani na 3. ročníku štartovalo 142 motocyklistov, ktorí súťažili o body do Európskeho pohára. Tento rok ich prišlo takmer o stovku viac a spolu s každoročne väčšou diváckou kulisou jednoznačne potvrdzujú stúpajúcu úroveň tohto športového podujatia. Sme niekoľkokrát svedkami pádov a výjazdy pretekárov až na obrúvnik sú veľmi častým spestrením bojov o víťazstvo. Najatraktívnejšou triedou spomedzi motocyklov je zrejme kategória osobnosti, v ktorej štartujú okrem iných Giuseppe Sandroni z Talianska na Benelli 500, Vittorio Zito na Ducati, Renzo Pasolini na Benelli a nechýba 10-násobný majster Československa Peter Baláš. Allora, io ho 74 anni. Ho cominciato a correre nel 1948, siamo ancora qui sulla breccia, compreso il mio carissimo amico, vostro conterraneo Balaz. Allora, io spero di venire ancora tante altre volte, perché c'è un pubblico che è meraviglioso. Grazie! Závodí od 48. roku, má 74 rokov. Veľmi sa mu tu páči, no tak nechcem chváliť ako sám seba, ale hovorí, že sme veľkí kamarádi už roky, takže chcel by poďakovať všetkým usporiadateľom, že je to veľmi pekný pretek. Toto je 175 Ducati, ktorá jazdila aj majstrovstvo sveta. Ďakujem za pozornosť.